Pri mestskú dopravu okolí Bratislavy čakajú zmeny. Železničná spoločnosť Slovensko posilní spoje z Trnavy a zo Senca. Bratislavský dopravca Slovak Lines zavedie taktovú dopravu. Na to však potrebuje nových vodičov či mechanikov. Zorganizoval preto náborový deň. Dnes im chceme predstaviť našu spoločnosť, naše zámery, zámery Bratislavského samosprávneho kraja v tom, čo sa chcú v doprave robiť, ako sa ideme rozširovať, ako ideme zlepšovať ponuku a to, ako Slovak Lines, ako solidný, spoľahlivý zamestnávateľ im vie v tom pomôcť, aby zase oni pomohli nám v budovaní lepšej dopravy. Záujemcovia sa povozili v autobuse, pozreli si priestory spoločnosti aj dielňu Slovak Lines, oboznámili sa s pracovnými postupmi, mohli sa porozprávať so zamestnancami a manažérmi spoločnosti. No ja som to hlavne preto, že robím v inom podniku, kde situácia je proste iná a chcel som vyskúšať a vidieť, že ako to je tu na. Som fanúšik tejto dopravnej firmy, veľmi im fandím. Tak zaujal ma tá ponuka, baví ma šoferovať. Možno by som to chcel v budúcnosti aj robiť. Som bol zvedavý, ako to tu chodí a čo ponúka zamestnávateľ pre svojich nových zamestnancov. Cestovné poriadky upraví v spolupráci s Bratislavským samosprávnym krajom a Bratislavskou integrovanou dopravou Slovak Lines koncom leta. Na zmeny chcú byť dôkladne pripravení, preto chcú zamestnať nových vodičov čo najskôr. Potrebujeme zamestnať viac vodičov, samozrejme ideálne hotových držiteľov vodičského preukazu skupiny D. Ak sú záujemci, ktorí nie sú držitelia vodičského oprávnenia skupiny D. Máme aj autoškolu Slovak Lines, takže vieme si vodičov aj vychovať. U tohto regionálneho prepravcu vodič zarobí mesačne aj 1500 eur. Stabilizačný príspevok je vo výške 1350 eur. Nad štandardom je aj bezplatné ubytovanie. Okrem iného má nárok na rôzne náhrady, príplatky, zvýhodnenie cestovania pre svoju rodinu. Celkovo podmienky, prístup či zamestnávateľa, nadriadených a tak ďalej sú na viac menej že kamarátskom vzťahu. Takže túto firmu, alebo respektíve túto prácu v našej firme by som 100% každému odporúčal. Náborový deň v areáli dočasnej autobusovej stanice v Bratislave nebol posledný. Regionálny prepravca pripraví v krátkom čase ďalší. Ukazuje sa, že tieto náborové dni majú svoj význam a budeme v nich pokračovať aj cez leto a týmto by som chcel vyzvať vodičov, ktorí majú záujem podporovať región, jazdiť pre Slovak Lines a pre Župu, podieľať sa na tomto projekte, aby prišli a presvedčili sa o tom, že pre Župu sa naozaj oplatí jazdiť. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačevičová a Peter Horniak.